To, čo je bežné v tomto období po celom Slovensku, rozhodol sa miestny ranč pri Ostrom Grúni usporiadať aj doma. Zorganizovali prvý ročník Hubertovej jazdy. Hubertová jazda je vlastne ukončenie jazdeckej sezóny a vlastne bolo to na základe toho, že na ukončení jazdeckej sezóny sa vlastne ľudia, ktorí okolo koniarského sveta žijú a organizujú preteky, proste sme všetci známy kolektív, ktorý vlastne po ukončení jazdeckej sezóny sa chce zabaviť a vlastne tú sezónu úspešne ukončiť s tým, že vlastne ako hon na líšku je nejaká tá tradícia, ktorá sa zachováva v určitom období. Skoro 30 súťažiacich z celého Slovenska si prišla zajazdiť v sobotné dopoludnia do Kľakovskej doliny. Jazdcov sme mali zhruba 26 a v podstate mali sme jazdcov z celého Slovenska. Od Komárna, Iží, cez Cutting Ranch Hosťova v Nitre, Banskú Bystricu, ktorú zastúpil Peter Dula so svojimi známymi. Vlastne je to Kamenný ranč Slovenska Ľupča a mali sme celé to zastúpenie. Takže zastúpili sme, myslím si, že celý región a oblasť. Takisto prišli ľudia zo Žarnovice, mali sme nejakých 6 koní zo Žarnovice. A myslím si, že jazdci boli spokojní s celou Hubertovou jazdou a užili si to celkom. Aj keď počasie veľmi neprijalo, no súťažiacim ani koníkom to zjavne nevadilo. Navyše organizátor mal pripravenú ťapku, samozrejme patričnej veľkosti, aby sa ušlo všetkým. Každopádne všetci prišli s veľkým nadšením, aj keď víťaz mohol byť len jeden. A boli aj takí, ktorí, aj keď neúspeli, zabezpečili si šťastie po svojom a zrovna pri natáčaní rozhovoru. Tak nám... To bude šťastie! Budete mať šťastie. Tak odkiaľ ste sem prišli k nám? Vidíte, už sa aj kokcem. Slovenská Ľupča. No, hovoríte na dnešné podujatie. Ako milé podujatie. Ako ja si myslím, že to je rozlúčka zo sezónou, ako má byť. A vy sa ako dlho venujete jazdeniu? Ja sa venujem jazdeniu už 14 rokov. A... ďalej sa budem. Ako hodnotíte dnešné podmienky, terén a všetko, trasu? Na to, že 2 týždne nepršalo a teraz sa to všetko spustilo, tak super. Dalo sa. Terén super, počasie parádne, kone sa nám neplašili, nepotili, nebolo horúco. Dobre, dobre, všetko dobre. Jazdci v sedle konia po úvodnom prečítaní reglementu sa vydali na 20-kilometrovú trasu miestnymi horami. V tomto prípade sa líška nenaháňala, ale hľadala. V záverečnej fáze organizátori schovali líšťu kožu a už bolo len na jazdcoch, aby ju našli. Asi po úpornom 10-minútovom hľadaní sa to predsa len jednému podarilo. Respektíve jednej. Dali ste sa víťazko, čo na to hovoríte? Bolo to náročné? Určite nebolo to náročné, ale preprava môjho koňa, nakoľko je to prvýkrát je niekde von a prvýkrát sme niekde takto aj za celý môj život, takže myslím si, že to veľmi dobre zvládol a sme na seba hrdí a hlavne na neho teda. Ako sa volá koník? Ramon Neapolitanus. Po ocenení víťazky nasledoval ešte tradičný súd nad ostatnými jazdcami, ktorí sa niečím previnili proti pravidlám alebo majstrovi. Niektoré tresty boli príjemné, iné zase menej. Každopádne 30 súťažiacich si urobila skvelý víkend. O rok, až sa to nám podarí, tak by sme boli veľmi radi, keby sa táto úspešná akcia podarila a bolo by nás ešte v hojnejšom počte a v hojnejšom zastúpení.